Jazyková škola VAGES bola založená v roku 1991 ako prvá jazyková škola v Nitre. V roku 2012 nás ľudia zvolili za najlepšiu jazykovú školu v Nitre, čo nás nesmierne potešilo. Naďalej sa snažíme poskytovať čo najlepšie služby všetkým našim študentom. Naša jazyková škola je výnimočná svojim individuálnym prístupom. Učíme výlučne v malých skupinkách, kde máme maximálne 8 študentov. Pri tejto veľkosti veríme, že sa každý dostane dostatočne k slovu a že zároveň učiteľ je schopný každému jednému študentovi venovať sa osobne. Pri individuálnej výuke študentov sa snažíme byť čo najflexibilnejší a vychádzame v ústrety aj netradičným požiadavkám našich študentov. Učíme napríklad ľudí, ktorí pracujú na zmeny, alebo učíme deti, čo majú problémy v škole, prípadne seniorov, ktorých deti sa povydávali v zahraničí a oni teraz sa rýchlo potrebujú naučiť komunikovať so svojimi zaťmi a nevestami, prípadne s vnúčatami. Individuálny prístup volíme aj vo firmách, kde vždycky najprv zmapujeme potreby organizácie a jej pracovníkov a tomu maximálne prispôsobíme výučbový program. Učíme aj právnu angličtinu a biznis angličtinu. Veríme, že neexistuje jedna jediná metóda, ktorá by každého naučila hovoriť cudzým jazykom a preto volíme taký integratívny prístup, kde využívame viacej metód súčasne. Je to tzv. Komunikačný prístup. Formou komunikácie sa snažíme naučiť ľudí komunikovať v cudzom jazyku tak, aby vhodne dokázali reagovať v každej spoločenskej situácii. Vyučujeme hlavne jazyk anglický, ale tiež nemecký, francúzsky, španielsky, taliansky, maďarsky, dokonca i čínsky a učíme i slovenčinu pre cudzincov. Náš tím tvorí 14 učiteľov, každý z nich je vysoko kvalifikovaný a máme vždycky u nás učia aj lektori z rôznych krajín. V súčasnosti máme napríklad lektorov z Anglicka, zo Španielska, z Talianska, z Maďarska a z Číny. Prídite sa aj vy s nami učiť cudzie jazyky. Nájdete nás na Hodžovej 25, nedaleko Nitrianskej nemocnici.